V dnešnej časti sa budeme venovať novostavbe rodinného domu, a to z pohľadu dverí a okien. Občianske združenie Bývajme bezpečne si pozvalo odborníkov z oblasti financovania a bezpečného bývania. Prvá otázka na našich odborníkov je, aké kritériá by mali spĺňať kvalitné okná a dvere z pohľadu kvality a úžitkových vlastností. V súčasnosti už kvalitné okná a dvere musia spĺňať určité koeficienty priepustnosti tepla, to znamená z hľadiska priepustnosti cez sklo, ale nielen samotné okno je dôležitý výrobok, je dôležité aj jeho osadenie, pretože zle osadené vysokokvalitné okno znamená, že síce okno nepripustí, aby išlo teplo dnu v lete, alebo naopak, aby išlo teplo von v zime, ale pokiaľ okolo okna ostanú škáry, ktoré nie sú dostatočne zapenené, nie sú dostatočne vyplnené, tak automaticky cez tieto škáry potom nastáva veľká infiltrácia. Stretávame sa s tým často ešte na stavbách, že v podstate si ľudia postavia aj takýto nový dom s vysokokvalitnými oknami a potom v zime alebo pri silnom vetre, keď už sa nasťajú, zistia, že sa im hýbe záclona napríklad. To znamená, že naozaj niekade ten vzduch preniká, to znamená v prvej rade je treba doladiť okno, lebo to okno má samozrejme svoje ladiace prvky, ale pokiaľ to nepomôže, tak je treba sa pozrieť naozaj, čo staviteľ na stavbe urobil, a tam je teda nezastupiteľná úloha toho stavebného dozoru, pretože ten laik nevie, že čo sa s tým oknom malo všetko udiať, ale ten stavebný dozor presne vie, že ako malo byť okno alebo vstupné dvere alebo obvodové dvere balkónové osadené. Vyberanie si okien podľa tepelnoizolačných vlastností tiež už je teraz štandardom. Každý z nás dbá na to, aby tie okenné výplne, okná, sklá mali dobré tepelnoizolačné vlastnosti. Ale to, na čo sa veľakrát zabúda, sú dobré tepelnoizolačné vlastnosti vstupných dverí. Pretože dvere takisto nám vyplňajú otvor, ktorý mám spravený do stavby, a tých dverí aj pri takomto rodinnom dome je viacej. Býva hlavný vstup, býva vstup terasový alebo dozadu, ďalej prestupy do garážových priestorov alebo do pivničných priestorov, ktoré sú nevykurované, tam všade nám uniká teplo, ktoré zbytočne my potom platíme. Preto sa treba v súčasnosti už zameriavať a zisťovať a porovnávať pri výbere vstupných dverí do rodinného domu aj ich tepelnoizolačné vlastnosti. V súčasnosti na slovenskom trhu sú už vstupné dvere do rodinného domu certifikované alebo odskúšané na tepelnú izoláciu. Tie najlepšie mávajú koeficient prestupu tepla 0,9 alebo dokonca až 0,6 pri niektorých preskleniach. A súčasne splňujú aj bezpečnostné kritériá. Všeobecné označenie na takéto dvere sú bezpečnostné termodvere. Bezpečnostné to znamená, že majú certifikovanú istú ochranu voči vlámaniu, a termo to znamená, že majú veľmi dobré tepelnoizolačné vlastnosti. Rozdiel medzi bežnými vstupnými dverami do rodinného domu, ako väčšinou bývajú či už plastové alebo drevené masívne dvere, a bezpečnostnými termodverami je veľký. V prvom rade je to tá tepelná izolácia. Pri bezpečnostných termodverách je základná tepelná izolácia vo vnútri v dverách, takisto ako v každých iných, ale čo je navyše oproti ostatným, sú ďalšie dve tepelné izolácie po celej ploche dverí, kde je absolútna garancia, že nemôže dojsť ku studeným mostom, ku prechladeniu vnútornej strany dverí oproti vonkajším. Čiže ide celkovo o trojnásobnú tepelnú izoláciu. Už pri subjektívnom používaní týchto dverí, aj keď vonku sú hlboko teploty pod bodom mrazu, tak z vnútornej strany pri priložení ruky na takéto dvere, tak povrchová teplota znútra je príjemná, teplá, okolo tých 20 stupňov. Aký spôsob financovania je pri kúpe kvalitných bezpečnostných dverí a okien najvhodnejší? Z hľadiska toho, čo na trhu je k dispozícii, treba povedať, že slovenský občan je občan, ktorý má záujem si aj nasporiť niečo skôr, než do takejto investície ide. A v tomto prípade je najvýhodnejšia kombinácia stavebného sporenia s úverom zo stavebného sporenia v prípade, že samotné nasporené prostriedky nestačia na kúpu tých okien alebo dverí. Dôvodom je, že stavebné sporenie je podporované štátom, či je to zhodnotenie vlastných prostriedkov sporiteľa je tam relatívne vysoké. A druhým dôvodom je, že úverové prostriedky majú stabilnú úrokovú
sadzbu počas celej doby splácania, čiže opäť sporiteľ neprichádza do konfliktu s tým, že jeden rok spláca 100 eur mesačne a druhý rok zrazu mu príde požiadavka splácať 150 eur mesačne, čo by nemusel zvládať z hľadiska svojho rozpočtu. Čiže či pre len okná alebo dvere, čo nie je až tak veľká investícia, tá sa dá principiálne aj zosporiť, alebo teda naozaj ten menší úver si bez problémov zobrať, dokonca aj bez záložného práva. Ale aj pre celé objekty, ako vidíme, aj tu je naozaj výhodné to stavebné sporenie, pretože tie úvery umožňujú tým sporiteľom, respektíve úverovým klientom stavebných sporiteľní si dopredu všetko naplánovať a neprekvapí ich vlastne v tom priebehu 20 až 30 rokov, na ktorý čas sú vlastne tieto úvery poskytované, žiadna nepríjemnosť z hľadiska výšky splátok. Rada nášho občianskeho združenia na záver znie: zverte svoje bývanie do rúk skutočných odborníkov.